Ahojte a vítajte pri tomto videu. Toto video by som chcela spraviť trošku osobnejšie, ako sú moje covery. Na blog takéto príspevky píšem dosť často, ale napríklad tu na YouTube som vlastne nevydala žiadne takéto video už len z toho dôvodu, že mi to prišlo také zvláštne hovoriť sama o sebe, príde mi to hrozne egocentrické a tak, ale myslím si, že je to dobrý nápad a dobrý, neviem sa celkom vyjadriť. Ale príde mi to dobré, že by ste ma spoznali možno lepšie a možno by ste si u mne otvorili nejaký lepší názor, ako keď ste ma napríklad videli v Superstar alebo teda na YouTube. Ak ste čítali môj blog aspoň raz, tak ma pravdepodobne poznáte lepšie ako, myslím si, to dvoch médií predtým. Toto video som nazvala The Perks of Being Me, pretože je to podľa jedného z mojich najobľúbenejších filmov, a to teda The Perks of Being a Wallflower. A ja musím povedať, že aj keď je to rom-com, tak romantická komédia pre tínežerov, čo by malo byť úplne celé zle, tak v tom filme som sa vlastne trošičku aj našla. Našla som sa tak ako v hlavnej postave a vlastne aj v postave, ktorá bola stvárnená Ezrom Millerom. Tu vám ozrejmím prečo. 99% svojho života som mala taký ten pocit, že úplne nikde nezapadám a ja viem, že to teraz hrozne štýlové povedať to a prezentovať sa takým spôsobom, ako že ja som iný a pozrite sa na mňa. No, ja som sa o to vlastne nikdy ani nesnažila a teraz akože mám klobúk, ale to mám pretože mám fakt hrozný bad hair day, ale takto celkom som to nemyslela. Vždycky som si pripadala príliš divná na to, aby som bola medzi tými obyčajnými ľuďmi, ale teraz nikomu nenadávam, ja myslím obyčajných, úplne normálnych ľudí. A pripadala som si príliš obyčajná a nezážitná, taká bez niečoho pre tých, neviem ako to teraz, ako sa to nazývajú, nebojasných ľudí a tak, pretože ďalšia taká srandička o mne, ja si myslím, že som dosť uzavretý človek a to je taký trošku paradox, pretože keď si pozriete moje videá a možno aj to moje pôsobenie v Superstar, ten casting, tak vám to príde tak, že ja to chápem, pretože ja sa väčšine ľudí zdám strašne outgoing a strašne easygoing person a teraz trošku šaliem v angličtine, ale je pravda, že niektoré veci sa hrozne bojím zdieľať s ostatnými už len z toho dôvodu, pretože tuším, že sa im to páčiť nebude a viem, že by som si spôsobila len ďalšie problémy, preto niekedy často nevyjadrujem to, ako sa cítim navonok, ale nechávam si to pre seba. Ale to nie je, že by som proste tú svoju dobrú náladu a tú eufóriu a tak, že by som to hrala, to vôbec nie, ale všetko vám ide ľahšie, keď nič neočakávate a na všetko sa dívate s nadhľadom a s úsmevom, ako keby ste fakt mali zo všetkého robiť ťažkú hlavu a vedu a všetko. Tak naozaj nič nehrám ani tak, len tak toto som vám chcela povedať. Ďalšia moja vec, ktorou som sa zhodla s týmto hlavným hrdinom, je moja láska k old fashioned hudbe a proste retro hudbe a retro oblečeniu. Tu by som možno trošku, keby ste sa takedy chceli akože vedieť čo konkrétne alebo nejaký môj playlist, tak možno niečo také zbúcham v nejakom videu alebo v nejakom na Spotify playliste, ale taká moja top najobľúbenejšia pesnička z týchto všetkých pesničiek, ktoré mám tak strašne rada, je pravdepodobne Look at Me, len na ktorú nepozná skoro, teda niektorí tí skalní fanúšikovia určite poznajú, ale nepoznajú teda vôbec tak veľa ľudí, ako pozná napríklad Imagine. A tá pesnička, je to vec, v ktorej proste je to tá emócia, ale to neznamená, že akože nepočúvam tých súčasných. Áno, napríklad Lana Del Rey, 99 Diamonds, Melanie Martinez sú úplne ale s tou takou súčasnou popovou scénou a tak viac ja absolútne nestotožňujem taký Miesek. Nemám vlastne žiadny spevácky vzor, ani iný vzor, teda mám môj taký najväčší vzor je herečka Helena Bonham Carterová, ktorú povedzme si to rovno, ona nie je celkom taký typický príklad, akože niekoho, koho by všetky dievčatá chceli alebo followovali. Tým, že je aká je a vlastne celú dobu sa na nič nehrá a mi príde hrozne originálna osobnosť a príde mi ako niekto, komu by som sa možno chcela v budúcnosti podobať aspoň z časti, pretože
Naozaj tá žena je všetko, čo ja by som chcela byť. A posledná i taká information je, že vlastne asi viac ako hudbu ešte milujem filmy a wow. Podľa mňa to veľa ľudí o mne už vie, ale ja som proste hrozný nerd. ja žijem fakt vážne viac v tom takom vysnívanom filmovom svete, než v tom reálnom, čo je na jednej strane dobré, na jednej strane to nie je dobré. Nemôžem si pomôcť, proste takáto som ja a takýmto spôsobom chcem, aby ste ma videli vy ostatní. Nechcem, aby to bolo nejaké vysmiaté dievča alebo niekto, kto je proste nechcem sa stať niekým, kto nie som. A to som vravila hrozne veľakrát, proste môžete to niekde quotovať, alebo ja to budem niekde quotovať. Wow. A tak, máte môj problém s tým začleňovaním sa, tak sa hlavne nebojte. Nebojte sa vybočovať, proste nie je to žiadna hanba, proste buďte takí, akí ste, nehrajte sa na nič a tak. Toto by bolo pre dnešné video všetko, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo aspoň z časti. Alebo že teda, že sa vám nepáčilo, nejdem vám vraviť to, dajte like, dajte dislike, ale tak no, predsa som to spomenula. Neviem čo povedať na záver, vlastne som nikdy netočila takéto rozprávacie videá before. Takže dúfam, že sa vidíme, teda určite sa vidíme pri ďalšom videu. A neviem čo ďalej povedať, takže sa majte pekne a čaute! Woo!